Čaute, tu je Dave a ja vás vítam pri sérii z Vodka, ktorú budem natáčať spoločne s Peťom. Čaute. No a budeme robiť aj kamikaze testy, aj testy tankov. Budeme vám ukazovať aj rôzne módy a takéto veci. Tak, no tak ja pôjdem s 14, tak ja pozvem do čety, dobre? OK. Okej, dobre. Tak. Som Chodia tu. si z T30, no typ T34, dobre. Á, výborne. Jo! Sa nám Jo. podarilo. Dobre. Takže Takže očividne ja by máme šťastie. Takže moja tá taktika znie, najlepšie je byť na tom kopčeku, neútočiť a keď už, tak potom ísť tuto niekde. A najlepšie je byť tuto na tomto kopčeku, tuto niekde. Dobre. Takže môžete vidieť, že mám ten zamerovač iný ako je normálne. Je to tým, že je to totižto mod, ktorý nájdete na vodportále a volá sa pomôž, Peťo. Volá sa, pozrieme to. Volá sa konkrétne XVM, alebo to je... No, to volá tak z halúze proste. Nájdete si ho a je tu 30-násobný zoom. A to môžete mať hociaký tank a ešte tu je takýto nadhľad krásny, proste to úplne... Z Božej perspektívy. Božej. No alebo stačí perspektívy, takže jedno. Dobre, takže... Tuto je môj obľúbený mohli by sme kopček. dostať pri našom prvodiele bratší v zbroji. Alebo zbrani, či ak sa to... To by sme boli celkom dobrí. Že ja tu idem do tohto kríčka. Jedem do tohto kríčka. A už sa teším, kedy budem mať... Keby ste chceli vedieť, čo to natáčame, tak je to Fraps. Dejte rozkaz k palbě. No, Máme je. A do Kam zmizeli? fúha. Jeden z našich pásů Fúha, je tak niekto poškozen. ma teraz trafil. To je 40, viem aj skade. A tento mod je aj na to dobrý, aby ste vedeli. No jasne, schoval sa. No, dobre. Partina Makaj. Nicht. To je 14, druhá. To je tam za kopcom, necháme tak. Takže robí sa invázia na náš kopček, milovaný, takže ja radšej zalezem za kameník. Zale. Poď keľu. Sotva jsme Do ho škrábli. prdele. Nevadí. Mám cíl. Trefa do červeného. Hej tam. Je po nich. OK. Najděte další cíl. Takže jedného by sme mali. Ale jeden, vieš, no, jeden je celkom aj málo. Ale táto ganka. Nezavidím. Nejednať starú dobrú T18. Ale do prčí. PS1C neprerazí hamba pečkovému dielu, takže Davey, aby som sa sústredil tuto, lebo z boku nám tu... Áno. Ešte som si, nedával som moc pozor. To Dobre. je MS7, takže... Tie 25, no to je... To som sa Nie. rozhodoval, či si kúpim tie 14 alebo tie 25, ale rozhodol som sa dobre. Takže vyzerá to, že naša prvá gameplay sa začne prehrou, lebo to nevypadá moc dobre. No, to je pravda. Ale... Ja idem tuto dávať, čo tuto je... Au. Tahle prošla tvůj No, dobre, rozkaz. trafil som a ešte jednu a môže už. Je po Dobre. nich. Najdi nám další cíl. No veď po ňom strieľaj, nie? On tu do mňa celý čas šudí, však čo si tak zarytý? Vole. No dobre, idem po ňom teda ja. Strieľajú.
Čekám rozkaz k palbě. Kam zmizeli? Dobre. Idem ťa vystriedať. Počuješ ma? Hej. Dobre. Normálne, niekto sa mi dobíja na Skype, to je veľmi milé. Martina. Mám cíl. Dostali to. Ešte jednu! Jo, Mám tě. dobre. Tak. No, už by mohol prestať ten dotyčný volať, že? Takže ja Dobre, vám idem prepáčte do... diváci, ale neviem, dúfam, že sa toto nezačne prehrou naše gameplaye. Počkaj, Peťo, musíš ma kryť, lebo musím toho, to mi volá, vypnúť. Ja zo 19 healthom. Dobre, už som v pôde. Aha, no to si na tom až tak zle. Dobre, ja nás tu budem sa snažiť kryť. Vieš, koľko tankov do mňa strieľalo? Ale však pancier typ Au. T34. A tá pancier T14 to sú jak nebe a dudy. No, A to aha, je nejaký to je tam T25 Zolome, ďalšia. ten, ktorý mi... Tých premiakov T25-kových je no, teraz Přímo skrz. Táhle veľa, lebo... prošla tak táto neprošla, no. No prošla, ale netrafila sa ja. je za domčekom. Nebudem hovoriť po česky, lebo je to slovenský gameplay. To je za domčekom tam. Mhm. V prdeli. No to už je po ňom, dúfam. Si zo mňa robíš srandu. No tak nič. A tam je Ježiš, na čo sa tam- T40. aha. No, na čo sa tam... Chal. Triafaj po tej AT2, no a sme sami s Artinou. No tak to sme už... To sme už mŕtvi, no. Ty, ja ti budem kryť predok, alebo... Takže, No ešte, že mám tu kamuflu, lebo... pozor, To, čo je to? Kde sa tu nabral tento... Sigo. No teraz pôjde predo mňa. Nepřátelský tank krása. zničen. Pozor, je rýchlo. Domácí. Nemůžeme s ním Au. počítat. Ne. Řidič dostal zásah. Je Jasné. náš pás už dlouho Prelajte jasné. jeden z našich Matilda, pásů je ty zničený. Nemůžeme svinia dál. hnusná, posratá. No nič, som mŕtvy. To už... Můžeme pokračovat. Čo? To ma nechali ešte žiť, to mi robili určite na schvál, aby ma potom zabili nejako. Nepekne. No. Tak, ja zo 4... Pomsti ma. Do prdele, no nevadí. Připraveni k palbě. Ještě jeden takový zásah a je po nich. Tá Artina je krivá strašne. Aj po Je. ňom. No ja som mŕtvý už. Nepřítel se stáhl. Nevidí ťa ešte. Čekám rozkaz k palbě. Výborne, Ztratil ešte své jedna cíle. aj po ňom. Ja neviem, kde je, vypadol mi. Lebo mám zabitého radistu. Toto už ma dorazia, veď... To 5 nedám. Kill all, nejaké komenty tam píšu. Ja? Čo som ja? No, už sú tu. Sú tu po mňa. Tam je Neprošla skrz. Ježiš, toto je čurák. Tahle prošla přímo rýchlo skrz. teraz a ideš. No. Ha! Všichni okamžitě Veď. ven. OK, Jeden. 5 kilov, je to celkom fajn. No, bohužiaľ, začalo sa to prehrou, ale dosiahol som skóre 5 kilov a 26 000 peňazí a 500 skúseností, no. Takže ďakujeme, že ste si pozreli tento diel. Dúfam, že sa vám páči. A tieto let's play, keďže budú po bitkách, prípadne po dvoch, tak budú aj častejšie. Tak ďakujeme, že ste si to pozreli a uvidíme sa na budúce. Tak čaute. Čaute.